Takže dnes je tu 5. deň a jednoduchá úloha chváliť sa. Pochváliť sa za čokoľvek, kedykoľvek, hlavne čo najviac. Takže ak vás nič nenapadá, tak vám dám zo pár pomôcok. Môžete sa pochváliť za to, že ste sa napili vody, keď ste potrebovali, keď ste si zapli túto výzvu a že vlastne ste sa do nej dali. Za hoci čo vás napadne. Môžete si všímať aj nejakú vnútornú kritiku, ktorá počas dňa nastane a skúsiť si ju vlastne ako keby znegovať pochvalou. A dajte mi teda vedieť, či vás niečo napadlo. Možno vás rozhodí aj nejaká kritika z okolia a môžete sa teda zarozmýšľať nad tým, či platí úplne vždy a či je to teda úplná pravda alebo niekedy neplatí. A môžete sa teda, aj keď nedostávate vlastne pochvalu zvonka, si ju vlastne doprieť ako prvý sami. Ako ľudí mi dajte vedieť do komentára, aká pochvala vás dnes napadla, alebo možno ich vás napadlo viacej, takže sa môžete podeliť aj s ostatnými, aby sa mohli inšpirovať. Takže na dnes je to všetko, hlavne sa chváľte a majte krásny deň.